Takže moje meno je Stanislav Ondruš, mám 18 rokov a chodím do školy užitkového výtvarníctva Jozefa Vidru do 3. ročníka na propagačnú grafiku a venujem sa najmä, snažím sa venovať umeniu. Ako takému som ešte začiatočník alebo možno aj pokročilý najmä v grafike, maľbe, kresbe a grafike či už ručnej a venujem sa či už ručným technikám alebo tým počítačovým. No začnem asi tými pozitívnymi, tak tie pozitívne sú tie, že cítiť na tej škole, že naozaj má históriu a takú má niečo do seba, že tí profesori majú niečo za sebou a to cítiť. A najmä ako u tých starších, že je cítiť taký cit pre tých študentov, že majú už niečo odučené a to remeslo, ktoré učia je pre nich vyhovujúce a vycíti to aj na nás, že aj nás to potom baví a ten prístup ich je profesionálny a vyhovujúci k tomu, aby sme napredovali v tom, čo robíme na tej škole. A nevýhoda je taká hlavná, že postupne cítim, že ako prichádza taká nová éra, alebo začneme ešte inak. Že ako sa šupky na Slovensku ako keby rozmnožujú, že je strašne veľa, tak prichádza to, že študenti naozaj to cítiť, že je veľa tých škôl a čím je viacej škôl, tak tí študenti alebo tí ľudia, ktorí sa chcú venovať umeniu, tak sa ako keby rozprchajú a tá konkurencia už sa nesústredí na jednom bode, ale je na viacerých. A s tým aj súvisí to, že prichádza veľa študentov, ktorí práve nie sú pripravení alebo naozaj ani nemajú takú vyzrelosť na to, aby boli na tej škole. A to, že tam prídu aj takíto ľudia, tak sa aj ďalej púšťajú tým, že jednotlivé tie talenty a výrazní ľudia, ktorí sa tiež hlasia, tak tých je málo na tej danej škole. Takže to spôsobuje to, že je nízka úroveň a zle sa pracuje aj s tými žiakmi a podľa mňa to aj dosť tí profesori cítia, takže to je taký hlavný problém. Takže môžeš aj povedať, že si spozoroval nejak v nižších ročníkoch taký pokles možno a takto v týchto oblastiach? Hej, a potom aj u študentov a teraz už začínam vnímať, že to je aj u profesorov tá nižšia úroveň, pretože taktiež je to tým množstvom škôl, že tá konkurencia, tá vysoká trieda, ten nadštandard, alebo proste tí profesionáli naozaj, ktorí už sú v tom zabehaní, v tej pedagogike umeleckej, tak sa tiež rozprchajú a táto elita je na rôznych miestach. A vzniká to, že napríklad u nás na odbore na grafike si ja cením, alebo mám najradšej iba jedného profesora, to z toho dôvodu, že má na čo povedať aj po tej ľudskej stránke a to s tým dosúvisí podľa mňa, že ten pedagóg musí mať taký väčší citový vzťah k tým žiakom a nie len tak, že tam príde, niečo odučí a že jeho to možno síce baví, ale nemá taký blízky vzťah s tým študentom a potom je to o tom, že žiaci, odovzdajte mi úlohy a to je tak všetko, no, že toto máme dobre, toto si vyhodnotíme, na konci školského roku si spravíme klauzury a proste dovidenia, že nie je tam žiadny taký citový, ale taký väčší rozmer proste medzi tým žiakom a študentom, teda profesorom a študentom. Šťukár to je... Ja by som to možno nazval, že taký môj smer, alebo také niečo popri škole,
nie že niečo, je to taká, ja by som to nazval motivácia, nie je to ani stránka, alebo nie je to akože nejaká firma, alebo čo, že zatiaľ je to len taká dobrovoľná moja činnosť, alebo také priestor, kde sa vyhrocuje moja tvorba, alebo také, že kde to zdieľam s ľuďmi, taká... Jak sa prezentuješ. Hej, je to moja prezentácia, hej, presne to. Je to prezentácia, kde vzniká moja tvorba, čo ma inšpiruje, že... No a vzniklo to tak, že pred asi 2 rokmi sme sa s mojím dobrým kamarátom Samom Matejkom rozprávali o tom, že by sme takúto stránku mohli založiť, alebo teda teoreticky mne. A už od začiatku mi on pomáhal s tými technickými vecami, ako bolo založenie vôbec niečoho, lebo ja som bol proste v tom mlavý, napríklad už na Facebooku a takto, že stránku potom ako tam postupne pridávať fanúšikov, aby to malo nejakú sledovanosť a tak. A postupne sa to vyvíjalo ďalej a ďalej a vznikla naša spoločná vernisáž s jedným kamarátom Samom Spíšakom a tiež sme to tak spolu organizovali s tým Samom a potom nás tiež úplne náhodne, vlastne všetko to bolo z také náhody, že ja som vôbec to neplánoval dopredu, alebo to nebola nejaká moja ambícia, že toto chcem dosiahnuť a chcem mať šťukať, lebo toto hento, alebo bolo to čisto o náhode. A potom postupne vznikali také videá práve so Samom a pridal sa k nám aj Adam, môj bratranec Trizuliak, takže prostredkovaním týchto videí, všetkých, čo postupne vznikali náhodou, že poďme namalovať laničku, tak ja som proste chytil farbište cez sprej a začali sme to malovať a sama Adamu napadlo, že by sme mohli z toho spraviť živý prenos, tak sme to proste zbúchali dokopy a vzniklo z toho aj video a postupnými reakciami a komentami ľudí sme chytili inšpiráciu a pokračujeme ďalej a vzniklo nedávno nové video, čo sme sprejovali auto a bolo to práve na jednu kampaň do eurovolieb pre jedného môjho kamaráta a je to nielen ako moja prezentácia, ako hlavne moja, ale veľkú pomoc mi pri tom robí pár ľudí, ktorí majú na tom veľkú akože časť roboty. Takže tak. No a táto príležitosť s tým autom sa len tak vyskytla, že si všimol ten tvoj kamoš, že robíš nejaké takéto zaujímavé videá, napríklad s tou ladničkou a takto a sa ti ozval, že by potreboval nejakú reklamu viac menej alebo také niečo, že naspievať auto? No ono to bolo práve tým, že videl moju propagáciu šťukár na Facebooku, že robím nejaké veci, že som proste aktívny a nevenujem sa len škole a nie som taký... Nechcem to niekomu vyčítať, alebo nechcem to niekomu poprieť, že nie som len ten umelec, ktorý zatiaľ len tvorí ako keby doma a v takom súkromí, že neposúva svoje veci ďalej, ale práve som bol taký, že som to zdieľal pomocou tohto šťukartu, tak on to zliadol a vlastne ma oslovil, že ide kandidovať do Europarlamentu, tak ho napadol taký nápadík, že si pomaluje auto a tým vlastne sa zvýrazní a bude takto viac viditeľný a vlastne chodil, mal za hlavnú videu vlastne slobodný internet, open data, free internet, free proste open source, tak hlavne bol open source. A týmto, že som mu tu pomaloval to auto, tak vlastne chodil po rôznych mestách a rozdával kávičku a bavil sa o tom s ľuďmi a fakt na to zvýrazne, že moja a jeho spolupráca zariadila to, že proste mal 1300 hlasov a bol vlastne úplne začiatočník, že úplne proste od počiatku išiel a 1300 hlasov, myslím, že to bola šupa aj tým, že sme z toho spravili video, tak aj on, aj my sme z toho mali takú propagáciu, takže obom nám to zišlo také... Na prospech. Na prospech, hej.
Práve toto teraz riešim aj s mojim kamarátom Jurajom Polgarim. Rozmýšľame, že aj taktiež aj so Samom, aj s Adamom rozmýšľame o štúdiu, že už by sme zobrali do takej inej hĺbky alebo iného rozmeru, že by sme založili buď občianske združenie, alebo štúdium ako profesionálne, ešte neviem, že či na nejakú živnosť alebo takúto vec. A pomocou toho má takú ideu, že spájať vlastne umenie ako také a hlavne mladých ľudí, že spraviť okruh, ktorý by mal rôzne podujatia, výstavy a priestor pre svoje vyjadrenie. Ale je to zatiaľ taká predstava, viac menej sa to akože nezačína nejak náplňať, skôr si myslím, že po tej strednej škole by to mohlo nejak inám smerovať, ale čo sa týka Šťukartu, tak určite plánujem ešte veľké veci a chcem čo najviac z toho proste vyžmýkať ešte z tohto času, čo mám strednú školu. A chcem aj pokračovať, ale chcel by som to, že asi v rámci toho, keďže už túto vec mám takú načatú a už celkom možno aj viac ľudí o tom vie a chcel by som s tým určite akože pokračovať. A takže aj si možno nejakú značku už vydobiť alebo proste okresať a posunúť to zase niekam ďalej. No, bola to súťaž, do ktorej ma zavolal cez tetu Pavlu z Trizoliackej strany, vlastne Samo, že oni sa dvaja o tom rozprávali. A Samo mi to navrhol, že proste poďme tam, že môže to byť zaujímavá prezentácia nášho projektu. A akože nakoniec to celkom vydalo, čo som úplne prekvapený a prebiehalo to tak, že rôzne projekty, ktoré sa tam prihlásili, ktoré súviseli práve, že sa to volalo, že Junior Internet, ten program alebo tá súťaž, tak to prebiehalo tak, že všetky tie veci, ktoré sa tam prihlásili, museli súvisieť s internetom a bolo tam 5 kategórií, my sme boli v Junior Design. A prebiehalo to tak, že každý si musel pripraviť prezentáciu o tom, čo vytvoril a porota, komisia mu dávala ešte na to otázky a či už po tej technickej alebo po tej výtvarnej stránky, ako to súviselo, čo so všetkým sme spájali, tak na základe toho to bolo zhodnotené. V tejto kategórii mám pocit, že bolo prihlásené nejakých 20 vecí, 20 projektíkov, ktoré boli akože podľa mňa fajn, ale sa mi zdali všetky, že to bolo také individuálne, že my si niečo tvoríme a my chceme tým niečo dosiahnuť a nie, že my, tak každý chcel niečo tým dosiahnuť, ale takže, že iba my, že teraz si proste vytvorím niečo, na základe ktorého ja si vytvorím a budem na tomto budovať svoju kariéru alebo maximálne s pár ľuďmi a my sme to práve, čo myslím, že ja oslovil tú porotu, že sme zapojili do toho našu takú ideu, že by sme práve chceli spájať to umenie. Aj tým, že ako sme robili tie videá, tak to sme tiež tam púšťali tie ukážky, tak pomocou nich sme proste dokázali to, že sa to dá spájať a dá sa vytvoriť veľká vec, keď sa veľa ľudí spojí v tom umení. Napríklad kamera, strih, práve ja to, že som maloval alebo aj s niekým, aj to, že proste niekto vie tie technické veci zaobstarať a tak myslím, že to ich oslovilo, že to spájanie a tá idea. Aj akože my sme tam prezentovali tú našu novú stránku, čo máme aj webovú, stuttgart.net. S tým sme tam akože prišli a takto sme to odprezentovali, tak sme získali druhé miesto, tak sme radi. Tak začnem u babke a u detkovi. A oni dvaja vlastne sa spoznali tiež náhodou na nejakom inom stretnutí a proste hneď si padli do oka ako už umelci,
ktorí študovali na VŠVU tuto v Bratislave a babka sa venovala malbe a dedo soche a postupne tiež sa ich tvorba, ich úspechy vyhrocovali a postupne aj oni našli takú proste spoločnú cestu a proste sa vydali, všetko toto, svadbička a dneska, no teda nie dneska, ale už proste majú 8 detí a čo ma najviac tak na nich inšpiruje, alebo prečo ich tak obdivujem, tak ma v tom inšpiruje to, že oni aj cez, keď boli proste také ťažké časy a mali to ťažké v tej umeleckej ére, že pri tom režime a pri tej tvrdej nadvláde presadzovať svoj umelecký zámer, čo bol vlastne aj kresťanský nejaký prejav, tak to dokázali, že nedali sa tým odradiť, že teraz my prídeme na nejakú kontrolu a pokiaľ vy nebudete súhlasiť, tak vás toto konkrétne budem rozprávať o tom, že deda vyhodili zo školy, ako keď učil na soche tiež na VŠVU, potom ako asistent a vlastne ho vyhodili zo školy kvôli tomu, že sa nepriznal k tomu režimu a k tomu smeru. Tak ho proste vyhodili a ďalej robil svoju tvorbu aj napriek tomu, že nemal nejaký väčší finančný príjem. To bola vlastne jeho práca, ale tvoril si doma v ateliéri a postupne sa to vyhrocovalo a napokon ešte predtým, aj potom akože mal nejakú tú svoju éru, že mal ešte zákazky a tých svojich ľudí, ako kamarátov, čo pri ňom tak stáli a dodávali mu zákazky, aby naozaj mal nejaký príjem, ale hlavne aj tú inšpiráciu, tú robotu, aby mohol tvoriť, ale predtým ešte robil Slavín, to bol asi taká jeho najväčšie dielo, najväčší úspech a to v tej dobe to bol naozaj, že vrchol jeho kariéry aj to, čo mohol vlastne dosiahnuť, že spraviť nejakú monumentálnu sochu. Takže tak. Môžeš vidieť možno v dedovi aj nejaký svoj vzor, že by si chcel nasledovať nejaký jeho odkaz v tomto a podobne? Určite, určite, ale nie, skôr som mal pocit, že aj tým, že na ňu veľmi podľa mňa vplýval ten režim a tá doba, že to vôbec nebolo ideálne pre strašne veľa ľudí, čo teraz je demokracia, je to oveľa voľnejšie aj čo sa týka úplne umenia, že fakt proste od rôznych médií umenia, ktorý sa vtedy absolútne nemohol nejak človek sa nemohol uvoľniť, pretože ten režim mu dával určite nejaké hranice, tak ho prinútil k tomu, aby reagoval možno aj na tú politickú situáciu alebo na to, čo vtedy bolo, ako bola vtedy politika, že mu to stále nejak behalo porozumieť, že prečo práve teraz alebo prečo človek musí konať podľa tohto a ja by som mal v ňom veľký vzor, že si proste išiel svoje, ako sa dnes vraví, že proste si išiel svoju linku a si ju takto udržiaval a fakt bol medzi elitou, ale ja by som skôr dneska chcel, alebo chcem sa držať toho, že chcem reagovať skôr na ľudí, ako skôr na nejaký režim, ktorý nás obklopuje, alebo tak. Že skôr fakt iba sa zameriavať na ľudí a nie na politiku, tak by som to možno povedal. Jasné. A teraz možno niečo malo o rodičoch? Aha, o rodičoch, no moji rodičia sú záhradní a mamka je záhradná architektka a takto je domov, ako sa to povie, domový? No, architekt. No, architekt normálny, stavebný architekt a mamka je záhradná architektka. Spoznali sa tiež, to je proste náhoda, je blbec. A spoznali sa tiež na jednej svadbe a
dneska majú 6 detí a jedna sestra. Vy ste veľká rodina? No, sme fakt veľká rodina a okrem jednej sestry Luci sa všetci venujeme umeniu vlastne. Aj ona sa venuje, ale iba tak, že nie iba tak, ale venuje sa tomu, že píše. Taktiež akože ja to nazvem, že výlevy, ale akože to je super, že píše. Ale nie je to nejaký profesionálny, že sa na to zameriava nejaké extra. Ale tak začnem najstaršou segrou, ktorá študovala architektúru v Brightone v Anglicku a dnes sa tomu tiež ako okrajovo venuje, ale v tej dobe to bolo jej akože krédo. Potom Slávka teraz je práve v Talline v Estonsku a tam je na ročnej stáži kvôli šperku, že tam išla vlastne ako doktorantská ročná stáž a sa venuje šperku a teraz aj dosť kresbe, takže tiež umenie. Potom brácho Šimon, on vyštudoval dokumentárnu tvorbu na VŠMU a teraz sa venuje písaniu, ale takže zabrá to veľkú časť ako jeho času a proste jeho života, že naozaj tomu venuje energiu a silu. A potom Juro teraz práve študuje v Zlíne strih na univerzity Báťu. A ja študujem na šupke grafiku. No, ono to bolo tak, že práve, že ja by som povedal nie, že rodičia, ale konkrétne z tej maminej strany Trizuliakovci, tak práve tým vplyvom, že mamina nebola až tak zameraná na umenie, skôr na tú architektúru, aj keď to je určitý prejav umenia, ale my sme sa odrazili práve podľa toho výtvarného umenia, viac menej, aj toho filmového. A skôr nám to vplyvalo ako rodina, ako súrodenci, napríklad prvý taká záchytka, čo bola s umením z mojich súrodencov, tak Slávka sa hlásila na šupku a v tom ju tak dovedla mamina sestra Pavla, ktorá tiež dneska robí umenie, maluje na hodváb, maluje normálne, tiež študovala na šupke VŠVU. Takže skôr naše tety a naši ujovia a babka, detko, skôr ako naši rodičia. Určite majú na tom zásluhu aj naši, že keď už videli na nás, že máme na to takú energiu, že chceme to robiť, tak určite nás podporovali a nedržali nás pri žiadnom gymnáziu, ani že choďte sem a sem, proste rozhodnite sa tak, ako chcete, ale pripravte sa poriadne. Takže tak. Skús to.